Nedá mi, aby som vám neukázal takú nejakú šmakocinku, lebo ja mám GeoGebru veľmi rád. Tak keď už vieme robiť štvorce, tak môžeme vyskúšať takúto vec. Povedzme, že spravíme si nejaký štvorec. Ľubovoľný, podľa tejto možnosti, to znamená vyznačím 2 body, dám, že chcem mať 4 tie vrcholy a mám pravidelný štvoruholník. Ja si ho teraz dám, nebude čierny. Tak. A v ňom teraz ja zostrojím ďalšie 2 štvorce takýmto spôsobom. Dám si opäť možnosť, že pravidelný uholník a teraz z tohto bodu dám sem niekde donútra bod, dám, že sú 4, to mám jeden štvorec a spojím ešte tieto 2 body. Raz, 2 a dám opäť 4. Takže mám vlastne 3 štvorce. Ten dám tiež na čierno. Tak. Čo dokážem? Dokážem pomocou tohto bodu meniť veľkosť toho pôvodného štvorca, to je tento náš mnohuholník prvý, a pomocou tohto bodu viem meniť tvar a veľkosť týchto ďalších 2 štvorcov. Čo ďalej? To je celkom pekné, si poviete, ale no a tak urobme teraz takúto vec. Pozrite, urobíme si mnohuholníky, trojuholníky. 1, 2, tento trojuholník. Raz, 2, 3, spojiť. A ešte raz, 2, 3, spojiť. Aby to bolo zaujímavé, tak ja tento trojuholník dám na červeno. Povedzme, že ho dám na 50. Tento dám na zeleno. Tiež ho dám na 50. A ten spodný dám na modro a dám ho na 50. Všetky 3 si teraz označím. Raz, 2, 3. A poviem, že chcem vidieť ich hodnotu. Dám, nech je vidieť veľké písmo na 20 a všimnite si, že všetky tie 3 trojuholníky majú rovnaký obsah. Aj keby som menil veľkosť toho pôvodného štvorca, alebo menil veľkosť týchto ďalších 2 štvorcov, všimnite si, že sa mi to krásne mení. Navyše to je vidno aj tu na. To sú tieto 3 údaje. Červený, zelený a modrý trojuholník. No aby toho nebolo málo, tak ešte si môžeme ukázať ďalšiu parádičku, ktorá vlastne doplňa tieto 3 štvorce a to je takáto vec. Nájdeme si stred tohto prvého štvorca. Takže nájdem, že stred a toto je ten náš prvý štvorec. Tento bod je stred tohto štvorca. Ja si označím aj farebne nejak, aby to bolo lepšie vidieť. Povedzme, že dám si, že to bude veľký bod a nech je oranžový. Označím si takisto aj tento bod, nech je oranžový a nech je veľký. A to isté spravím ešte s týmto jedným bodom. Takže dám vlastnosti, štýl a farba. A prečo to robím? Pretože musí platiť, že keď to mám takto zostrojené, tak tieto 3 body musia ležať stále na jednej priamke alebo v podstate na jednej tejto úsečke. Všimnite si. Mení veľkosť toho prvého štvorca. Obsahy stále rovnako, body ležia na jednej priamke, keby som to predložil na priamku. Mením teraz veľkosť tohto tvaru, hej, pozrite, stále. Či to točím, vidíte? Obsahy sú rovnaké a tie 3 body sú stále na jednej priamke. Perfektné. No, to je výhoda GeoGebry.